Sataníra, tá ťa naučí, jak cválať po poli bez koňa. Dedo Mráz, že vlastne, že odkiaľ pochádza vlastne tá historka, toto celé? Ja ti neviem. No ja ti poviem, skade to pochádza. To je, akože ono to bolo brané samozrejme, že viacej ako celosvetovo, ale Dedo Mráz bol človek, ktorý v podstate to bol Slovan. A je halus, že sa to stále zanechalo aj v Spojených štátoch a tak ďalej. A to je typek, ktorý normálne ľuďom nosil muchotrávky. Tak bol zapadané snehom, baráky, lebo on žil niekde vyššie, smerom na sever. Dobre, Fínsko, tie staré slovanské územia, kde žili Kelti a všetci títo, ne Kelti, jak sa volajú? Vikingovia a tak ďalej. Tak vlastne on chodil a vlastne dával ľuďom vlastne hríby, ktoré nazbieral pred zimou a dávali im ich a oni si a tej boli tak domy robené, že vlastne ty si vedel prejsť cez komín, cez strechu, ale lebo bol obrovský ten komín. A vlastne bolo to tak, že on tak bol zapadaný dom, že on musel cez ten komín naozaj reálne zísť. Ale samozrejme, že to nebolo tak, že teraz, vieš, že teraz prechádza cez nejakú dlhú rúru. Teraz boli uväznení v tom dome, len komínom chodili? A čím si kúrili? Však tam No, to sa mi nesedí, tá historka je z toho, že to bol chlap, ktorý nosil ľuďom hríby, muchotrávky a preto sa vlastne tieto hríby aj... To bol prvý díler. Počkaj, ale tie veci si všimni, že všade sú tie hríby prítomné. Dokonca... Ja mám na stromoch teraz hríby. No, ale ľudia ich sušili na tých stromoch a potom si ich dávali. Ukážem ti jednu vec. Počkaj. No. Ale to bolo pre blaho rodiny tieto veci akože poňať od prírody a užiť ich a byť zo súlade s prírodou. To nie sú nejaké teraz, že si nafetovaní alebo niečo podobné. Ale ukážem ti jednu vec. Ja neviem, čo... Aké hríby roznašal? Muchotrávky, červené. Neviem, kde to kurva mám, ale niekto ukázal, že tento príbeh tohto Deda Mráza a s príbehami rôznych druhov civilizačných a tak ďalej, kde dokonca aj pápež, keď je oblečený v červenom, tak vyzerá jak muchotrávka. Ukáž to. Aha. Všetko sa odvíja od muchotrávky. Preto nám hovoria od detstva, že tento hríb je jedovatý a nesmieš ho jesť, lebo je jedovatý. Ale to není pravda. No, Pápeša musel vidieť. každopádne, že tento nový imič takéhoto Dedomráza v 50. rokoch vytvorila Coca-Cola, hej, a odvtedy je celosvetovo prebraný, hej, tento tučný chlap s veľkými fúzami, že to vymyslela Coca-Cola ako svoj marketingový nástroj. A predtým, jak vyzeral? No, musíme ho dohľadať. Počkaj, ti to poviem. Ja to tu mám. Daj Mikuláš v 19. storočí. To není tak dávno. Takže pozerám, stále vyzeral podobne. No, tu ti to pošlem teraz, aby si odpadol a môžeš to pekne ukázať. Počkaj, kde si môj? Na tú sataníru. Môžeš, kľudne. Dobre. No, a tam to môžeš ukázať. Jednoducho, sú veci, ktoré sú nad nami a my ich nedokážeme pochopiť a niekto nám zakazuje ich pochopiť. A teraz si všimni toto, jak to je spravené. Že vlastne, čo sú Vianoce, čo je vlastne Holy Grail, čo je vlastne Svätý Grál. Tak toto je Svätý Grál, aby ste vedeli, chlapci. Vyzerá muchotrávečka. Však to je muchotrávečka. Ale vyvrátená dohora. No, lebo ona už akože, keď je staršia, tak sa tak vyvráti. A všimni si všade vo všetkých svätých obrazoch, vo všetkých svätých píčovinách, apoštoloch, kokotoch, Vatikánoch, neviem kade, všade je to znázorňované. Pozeraj na to, more. Ježiš,